Toto je 5 znakov toho, že ste boli v detstve emocionálne zanedbávaní. A mnohí to nebudete chcieť počuť, ale musím to povedať nahlas. Kritizovanie alebo ponižovanie, keď ste boli neustále zhadzovaní za to, kým ste boli, váš prejav, vaše schopnosti, vždy to bolo nedostatočné a možno ste uverili, že nikdy nebudete dosť dobrí a tento pocit si nesiete až dodnes. Prehnané očakávania, keď od vás neustále čakali viac bez ohľadu na to, aký bol váš vek alebo vaše schopnosti, nič nikdy nebolo dosť. A teraz ten tlak, že musíte byť perfektní, vás drží v pasci. Život v neustálej úzkosti, lebo čo ak sklamete? Zastrašovanie, keď bol strach nástrojom kontroly, výbuchy hnevu, vyhrážky, výčitky, naučili ste sa byť ticho, aby ste prežili. A dnes? Tá úzkosť, keď máte niečo povedať, ten strach z toho, čo príde, keď sa postavíte za seba, je vám povedomý? Porovnávanie s inými, keď ste sa nikdy necítili ako tí druhí. Vždy vás s niekým porovnávali a vždy ste boli menej. A teraz ten pocit, že nie ste dosť dobrí. Stále sa porovnávate, je to stále s vami. A o ďalšom znaku podmienenej láske vám poviem v popise tohto videa.